prichádza Tomáš Bezdeda! Tomáš Bezdeda, vitaj. Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer, ahoj. Prosím ťa, neviem, či si počul, za kulise som tu trošička hovoril niečo o športe, umelcoch a tak, a o tebe, že ty si teda umelec, spevák, ale aj športovec. A možno to ľudia nevedia. Ja viem o tebe, že ty hráš hokej. Bol som aj dnes hrať hokej a... Fakt? Skoro mi zlomili článok dnes, no. A to odkedy? To tu trénuješ, alebo chodil taká som, to je nejaká liga, zvičiť, alebo? Tak nie, to nie je liga. A čo, čo hráš? Tak chodíme si ako amatéri zahrať niekedy. To kde hrávate? Tu v Bratislave? No, chodíme aj tu, ale aj v Žiline. Aj Žiline? Tu v Bratislave. Áno. No a trénoval som aj so ženami. Čo? No hokej. Ja hokej, áno. Jediné, čo ma štvalo, že sme nemali spoločnú šatňu po tréningu. Ani sprchu? Vôbec. Raz som sa tam dostal, ale už tam boli len tri, lebo ostatné už boli prezlečené. To ti bolo málo, alebo čo? Už tam boli len tri. Vtedy som nemal kľúče od svojej šatne, tak som sa išiel akože osprchovať. Som sa, či sa môžem osprchovať, boli tam tri. Takže sme sa tak striedali. Striedali ako? Áno, no však áno. Ale v tej sprche sme sa striedali. Sprche oni, sa striedali. Oni sa prezliekali, ja som sa išiel osprchovať. Krásne príhody. Boli to krásne zážitky. Krásne príhody. Málo kedy tu máme takúto krásnu príhodu. Tak môžem to... ti povedať naozaj. Teraz som povedal asi aj viac, ako som chcel, vážne. Poďme ďalej, samozrejme nemôžeme obísť tvoje začiatky, keďže sme v RTVS a máme tu na nejaké ukážky z prvej Superstar, ktorá sa v RTVS vysielala. Počkej, vážne. No jasné, pamätáš si ty vôbec na to ešte? Ja mám vždy stres, keď počujem tú znelku, lebo... Znelku ti nepustíme. Dobre, tak... Pustíme ti, ako si bol pred porotou. Chceš to vidieť? Nie. Prečo? Nechcem to vidieť. Náhodou je to super, pozeraj. Bravo. Tomáš Bezdeda. Perfektne. Vítaj Tomáš. Ale nemusíš byť nervózny, nejde o nič. Chyba o všetko. Bafta. To môžem, hej? Keď som ti mal poradiť, Áno. Nebudem ti radiť. Ja si myslím, že áno. Pre mňa je to strašne zaujímavé toto. No tak Habera ťa pochválil. Pochválil ma, no. Ale to bolo strihnuté, on dlho váhal. A ja som teraz nevedel, že čo mám robiť, vieš? Lebo som tam stal prvýkrát v živote. Áno. Ja už som myslel, že už vypadávam a tak ani som nevedel, o čo ide, lebo to bola úplne prvá Superstar, takže som nevedel, do čoho idem. Áno. Žiline. A Haberu si poznal, ale. Poznal som. Áno. Priznám sa, že Laciho som až tak nepoznal, lebo pol tváre mu zahadila a jeho ofina. Ako to som mal problém. Áno. Ale skvelý basák. Ale ten ťa pochválil tiež. Ten ma pochválil. No a nakoniec som ani nevedel ako a dostal som sa do finále. A medzi tým bolo ešte veľa srandy. No to bolo. To bolo. No. Moderátorky rôzne, všeličo tam. A teraz takto v súčasnosti máte nejaké také, že sa kamarátite ďalej? Kamarátime sa. Hej? Tak hej, no. Áno, aj tak voláte si občas? Tak sem tam si napíšeme. Hej? Ja viac asi napíšem. Ty viac napíšeš, hej? Ale minule povedala, že jej to nevadí. Tá ma zabije. Nie, veď tak som. Nie, pozdravujem. To nemá zmysel pre humor, keď nejadala, jasne, však sme super. No a ty si teda na tom ako teraz? Ja som na tom tak, že... Slobodný. Stále som slobodný. Nezadaný. Aj keď som mal už nejaké pokusy, čo mohlo by znevyšlo. Jaké pokusy? Okrem tej sprchy, myslím, ako. To nie je. Nevyšlo to nejako. To nerátaj. Neviem, niekedy mám pocit, že ženy nevedia, čo chcú. No a teda ani vo výhľade nič také nie, aby sme teda... Áno, tak trošku je vo výhľade, tak vo výhľade je. Hej. Ale kamarátka, tak vieš, to sa nedá, to nejde také, že išiel dravec drzo na ves, ja tak opatrne idem. A niekedy asi robím chybu, že idem opatrne. Koľko to tak trvá, to obdobie? 7 rokov. Nie, srandujem. Ale že na ňu ideš tak opatrne, ja že koľko idem, trvá nie, to obdobie, idem... keď ideš na ženu tak opatrne, vieš? To je taký inštinkt. To ide tak same. Keď vidím, tak vyštartujem a keď nie, tak som opatrný v zálohe. Tak si opatrný, ona sa medzi tým vydá. Áno, ja som zase slobodný a smutný. Vieš, čo mňa zaujalo ešte, keď teda trošku spomíname? No. Tá tvoja stredná škola. Viete, čo na akú strednú školu chodil?
Tomáš, neviete? Skúste si tipnúť. Áno, pani študovala Wikipédiu, vidíme, áno, to, áno. Stredná poľnohospodárska tzv. Hnojarina. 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 No a tá prax, potom to ste chodili nejaké zvieratá? Chodili sme, mali sme tam... Absolvovať všetko, nie? Tak pri ovečkách, aj pri sliepočkách, aj pri kravičkách. Mali sme... To som, tomu som sa vždy vyhol. Nedojil si? Kúpil som kamarátovi pivo, on zadojil za mňa. Hej, prečo si sa tomu... Ja som sa bál veľké, to je veľké zviera to. Nevedel som to nejako, som sa to učil, som sa to všeliako, mal som tie balóniky, ale tú rukavicu som si nafúkol. Čím si sa to učil? No s tou rukavicou, s tým s balónikmi. No, rukavica, ktorú som si nafúkol, tak som to skúšal. Tak? Aj sme teplotu merali mladým bičkom, aj sme sliepku museli zabiť raz. Počkaj, to bolo predmet zabíjanie sliepok? Tak, vieš ako... Prosím? Predmet bol zabíjanie sliepok? Nie, to bola ako taká skúsenosť, ktorú som zažil hneď ako prvák na tej strednej škole. Povedz. Prvák som bol prvýkrát na praxi a prišla taká gazdina, taká naša, čo nás mala na starosti na tom družstve a mala asi 120 kg. Nič zlom však, ale taká vysoká, riadna baba. Tak. Vy ste tu noví, čo? Hej, noví sme. No. Tak vidíš tú sliepku? Tu vyprázdňujeme teraz. Dokážeš ju zabiť? A ja som bol v šoku, ja som bol v strese. No tak áno. Bola tam spolužiačka 2 roky staršia, tam mala skúsenosť. Tak som to tak na ním pozrel a ona, že tak dokážeme to nejako. Ale sme ju 2 hodiny skôr iba chytali. No, si ju chytil? Nechytil som ju ja. Spolužiačka ju chytila? Bál som sa aj. No? Strašne to štípe, to je. Bál si sa sliepky? Keď sme aj vajca brali, to bolo hrozné, to štípalo strašne. Nechcel som jej ubližiť a ona už mala v tom prax, bola 2 roky staršia, no. Nebál som sa, samozrejme, však som tvrdý rocker, hej. Ako to dopadlo teda? No dopadlo to tak, že sme ho zobrali teda, po 2 hodinách sme ho chytili, sme takú sieť na ňu hodili. No nevedeli sme ho zabiť. Ona, že krkom, ja hovorím, ako môžem krkom, keď divaj čo robí? No tak sa metala furt, tak ma nenapadlo nič iné, tak som povedal, poď sem, tu sú dvere, ty ju chyť, ja buchnem dverami. Do zárubne. No, tak sme skúsili raz, nič. Nič. Druhýkrát. Nič. Prežila? No, už Ježiši Kristia, už teraz zviera, tá sloboda zviera. No nie, zviera. No tak si ju nie toto, no, lebo... prežila, no ale tak čo som mal robiť, tak aj tretíkrát som to skúsil potom. Áno? Tak nepomohlo to, no. A čo potom? Tak som ju chcel trafiť palicou po hlave, ale... Čo trafil sa... som kamarátku. No ako to skončilo? Spáchala samovraždu potom, alebo čo? Ja sa to hanbím povedať, mňa teraz naozaj zavrú asi. Bojím sa to povedať, nie že hanbím, bojím sa to Hej. povedať. Hej, no to vystrihneme. Utopili sme. No, tak čo tak. Ale v noji. Celkom humánne. V noji. Aha, dobre, no tak... Mal som prvák 15 rokov, bol no som tak pod áno, tlakom. Pozrieť, urobil som to pod stresovou ty situáciou. Ty si bol v šoku. Vážne. No, čo tu to... Prosím ťa pekne, dobre. To bolo spomínania, ideme, súčasnosť. Čo je nové? CDčko nejaké, pesnička, klip? Ako no teraz som nahral novú skladbu. Áno. Ktorá je po anglicky. A ja som si urobil aj muziku, aj text. Aj text? Samozrejme som to konzultoval so Celeste Buckingham. So Celeste Buckingham? Trošku ma aj tak kaučovala, ako by som to mal spievať. No a ona pilovala s tebou tú angličtinu. Áno, teda, ona ma teda učila, sme si sadli a takže aby som si dal 4 žuvačky do úst. A že idem rozprávať. To fakt? No. Takže vtedy lepší prízvuk? Že sa tak uvoľním, že sa už sa tak ako rožujú. Aha. Uvoľnia tie svaly, žuvacie. No ale že aby som nemal stres, že to je celkom v pohode, tak som sa ukludnil. No ale vieš čo, máš tú gitaru? Mm-hmm. Tak chcete počuť tú novú pesničku? Chcete, nie, to je jasné. Tak taký kúsok, až v angličtinu to bude, hej? Mám aj žuvačku. Mám si dať žuvačku? No daj žuvačku, no jasné. To také, neviem, či som si nezabudol v šatni u teba. U mňa v šatni žuvačku. Alebo máme spoločnú šatňu. Máme spoločnú šatňu, áno. Lebo nemôžem ho nájsť. Ale nie sú tam hokejistky. Nemáte niekto žuvačku? A tak nemusíte mať žuvačku. Aha, pani má žuvačku. Máte 4? Ale no tak to som. Ja to viem iba so 4, no. Prosím ťa, ešte povedz niečo, ja to musím... Nie, jednu, no tak... Ja to musím prežuť. Ďakujem, 2, no. Bez dedu uvidí, tak... No prečo ja žujem, prosím ťa, nevieš? Ja som úplne zblbol z toho. No tak poď tú pesničku, no.
Sometimes I want to cry. My wings broke the one that taught him to fly. I should just run and run, never go back. Why should I cry? I think I've seen you once. Is this real life or only a lie? Pictures in my head now fade the color. Why should I cry? Give me a reason not to give up, not for the night. No need to cry. Refrain. Nemohol sústrediť som a šíriť. Vyborne.